Celý systém verejného zdravotníctva stojí z očí v oči neznámemu ochoreniu. Prišli sme sa pozrieť na situáciu v tomto zariadení, kde sú ľudia pozitívni na koronavírus. Prišli sme sa pozrieť, v akom sú stave. A lekári v prvej línii zápasia zo všetkých síl proti tomuto zákernému nepriateľovi. Možno je to taká dobrá skúška, lebo keď toto dáme, tak také obyčajné banality už bude mali na prenos. Pokračuje 10-dielna dokumentárna séria v koprodukcii RTVS o dňoch, ktoré zmenili naše životy navždy. Pandémia SK. V premiére, v stredu večer v dvoch častiach za sebou, na Dvojke.